tak ako... Čo keby sme ju ukradli? Viete, ako James Bond. Nie. A čo keby sme sa jednoducho opýtali? Bolo by to oveľa ľahšie? Nie. Kai, čo si myslíš ty? To je všetko veľmi pekné, ale my máme naviac. Čo keby sme urobili nejaký vírus? Viete čo, ja vám to prídem ukázať. Takže vírus? Čakaj, Ross! A čo tak? Biovírus. Ja už mám jeden vírus. Čo? Soplík. Joj, Robo! Matej, môžeš sa prestať baviť na tom mobilu aspoň raz? Ja len toto píšem Marekovi, že by prosím vedel, že čo sa tu deje, pretože tu nie je. Ľudia, mám solution. Marek, ale toto zaplatíte. Strana 23, odstavec 11. Nalistujte si to. Celá škola založená na EduPage, pri každom prihlásení sa spustí náš tripalovský vírus. Ten premení každého študenta na gopníka a učitelia už nebudú schopní ich vyučovať. Dobrý deň, sadnite si. Три полоски. Карбасты совки, Адидас кроссовки. Три полоски. No mládež, bolo mi povedané, že sa na škole rozšíril počítačový vírus a že za tým stojíte vy. Čo ste zase vyviedli? Pani školka, toto nie je problém, ktorý sa dá vyriešiť obyčajnou triednickou hodinou. Máme pre vás podmienky a ak ich príjmete, tak vírus odstránime. Musíte zaplatiť 100 000 bieloruských rubľov. Triedna kniha spadá pod našu správu. Doprava študentov do školy bude zabezpečená až pre ňu samotnú. Pitie, spanie a jedenie na hodinách bude zlegalizované. A dochádzka žiakov viac nebude zaznamenávaná. No tak, toto nie je v mojej kompetencii. Musím to predložiť vedeniu.
Pani učiteľka, toto je medzi nami a vami. No takto to nefunguje, Klára. Nie. No počkajte. Čerkaja. Poď, poď. Dobre, že ideš. Zabudli si tu peniaze. Peniaze? Tak ako všetko ostatné. Budem mať na letenky. Три полоски.